Ako už minulosť viackrát ukázala, dobrý kolektív dokáže divy. Náš mladý výber bude na ceste za úspechom čeliť viacerým hviezdám svetového hokeja. Zo štvorice Slovákov, ktorí sa v noci predstavili v dvoch zápasoch druhého kola play-off NHL, bodoval iba obranca Bostonu Andrej Mesároš. Medveďom však jeho asistencia proti Montrealu nestačila. Marek Hamšík nepretrhol streleckú smolu ani v 36. kole talianskej série A. Napriek tomu mohol byť kapitán Neapola po súboji s Cagliari spokojný. Roger Federer sa stal štvornásobným oteckom. Dvojičky Charlin Riva a Mila Rose sa dočkali malých bračekov Lea a Lennyho. Momentálne štvrtý hráč svetového rebríčka vynechal na 2 týždne turnajové povinnosti, aby mohol stáť pri manželke Mirke. Na blížiacom sa Roland Garros ale chýbať nebude. S nepríjemnou skúsenosťou sa vrátil z majstrovstiev sveta do 23 rokov v Austrálii Martin Halčin. Niekoľko dní pred šampionátom mu v areáli Olympijského kanála ukradli loď. Dnešným frajerom na záver je Mukhtar Falatah, ktorý kuriózným spôsobom rozhodol o víťazstve svojho tímu v Ázijskej lige majstrov. No a ak náhodou niekto z vás pochyboval o regulárnosti tohto gólu, tak zbytočne, v súlade s pravidlami totiž rozhodcovia správne neodpískali offside. Už o chvíľu vás na Markíze čaká najúspešnejšia spevácka show Hlas Československa. Tak pekný večer a zajtra dovidenia.